Darius je volá zase mojej mame. To je premačka. Ja som bola raz tak najebaná, kamo, že ja som nevedela o svete a on normálne musel písať a volať mojou mamou, aby mi proste poslala na Ty si prijebaný, more! Dobre, Ideme si pokazil. Však tak choď. nechcem. Hej, jak minule, to už sa nebude opakovať. Vtedy som vieš, aké mala doma zle do piči. To všetko kvôli tebe, na čo si je Ja, volal? ale ty môžeš vždy ísť do EPU a ja ti zle ideš domov o druhej, hej. Ale áno, Jaké vždy? Ty vždy dvakrát robíš. Ema, Áno, robíš Ja som tam- nelácky. Je mi zima. Nela, povedz mi niečo. Každý krát, Furt čo som som tam tam s bol, som tam bol tebou. dokonca. Je tam so mnou. Štetky. Ale každý krát, čo som tam nebol, som bol aj doma. A ja som bola dokonca, dvakrát som nebola, no bože No môj. dvakrát. To špiču mala. Ale akože teraz by som išiel do EPU, ale... A ja by som išla do Ale Epiku, nemôžem, už nechcem tam už chodiť. ja by som išla do Epiku, na Keď sú tam mostu, všade. kurvisinský, odporne nenávidím ich. Nenávidím tých ľudí, hej. Zvykni si na tú faloš. Nenávidím týchto ľudí, kámo. Ty si tiež falošný. A dobre, ale keď ťa dokáže kamarát, čo ho poznáš 10 rokov, more... Preto si nájde také kamošky, jak mám ja. Dobre, ale keď ťa dokáže kamarát... Ktoré, kúkaj, ktoré Ohovárať, zbijú more. za mňa, ty kokot. Domov by som išla pešo, akurát Že tak. dokáže ohovárať za... Není, však to mám Kámo, za piči. čajky, No však ja sa doma Čo hovoril? ja by som išla na 100% kamo, ale keď nebudem doma, ja nechcem ísť sama, chápeš? Bude To bude také divné, víš, ty tam budeš potom niekoho poznať. Raz som nebol, kámo, Ale išla by Ja som, aj kámo, tak lebo som však ja aj tým stala. robí tento víkend, čo, chápeš? Raz som nebol s takú čajku a... No ja by som sa za Nelou aj pobila za svet. Áno. Ja mám Nelku rada. A ja teba. To Až veľmi. bolo... Puštíš na mňa. No, to... Stláž mu brucho. Ne. Stláž mu brucho! Áno. Au, dobre, tak toto... Ja sa musím ísť vyšťať, fakt. Však choď. A kde tam. to sa ští? Choď už. Choď už, Marek. Ale neviem, kam do piče. Poradte mi, hej. Čaute. Tu je Nela. Dobre, ja sa idem to poprechádzať. Prečo im to tak hitlo? Nechápem ani ja tomu. Neviem. Čo píše? Pošli mi číslo. No daj už číslo. 91525. Ahojte. Dáme blinker? Aj. No a potom nezostaneš sa domov ani. Som pri veľkej jednote. Neviem ani, kde to je, bracho, je mi to jedno. Neviem, kde to je. Vietnam. Veľká jednota? V Bistro. Seredi? To nevím. Nie, v Trnave. Tam sme si boli prepichovať uši. Tak ale to bola ironia, že v Trnave, však to je Tobias. Láska. Však ja viem, to tam píše, však ja som... Ty si to povedala. Aha, ty ma chytáš, nepotrebujem Mareka. A ty si to povedala. Jebna Mareka. Či Marek má bundu? Áno, ja by som jej tiež Čakám, počkaj. Zoberme mu bundu a zakrieme sa vysním. Čo ty Tam na buď to? pri Marekovi držbu. Ty kokos, Oh čo mi no. poví? Čo poví táto? Však sa ľúbte. Ty si úplne, kámo, ty si úplne mimo, keď si s ním. Však ty Ale nevíš že ani, čo úplne. robíš. Prisám tam, keď sme boli, ty si bola úplne zmetená, kámo. Taká ty nebývaš. Ty si bola úplne taká, vymenená, keď si s Marekom. Ty fakt, že si iná. To vidno proste v tvojich Fakt. očiach, že proste ty si strašne z neho pohalúzená, že proste ti na ňom záleží. A môžeš hoď komu čo povedať, kámo. Fakt? Hoď No, my to áno. vidíme. Strašne to vidno na tebe. A Možno môžeš z toho ja sklamať. nechcem priznať. Áno. Lebo najprv sme boli kamoši, víš? A ja furt beriem, že sme proste kamoši. Proste to na tebe vidno, Dobre, jak sa k nemu správaš. Ty, aký tam idú kouboj. Však on má ligotavé také strieborné gate. Nekúkaj sa tam. Keď sme tam všetky úplne bubky. Ja som tam není pekná. Keď sme tam streamovali, som bola pekná a tu už som není pekná. Tuto sme tiež streamovali a bola som pekná a teraz som škaredá už. Teraz už mi to, už to není ono. Ja už som si strašne spať, more. A ja už by som No spala. to ten Markov efekt. Markov Ale jak tie vibe. kľudky, to není Marek. Že sme spolu a proste. Úplne kolo od more, konečne. O môj bože. Mohol by sa tam niekde stratiť. Ale mne sa chce zase cikať. Kámo, Kámo, ja by neviem,